srdci kúpeľného mesta Piešťany, kde história sa mieša s vôňou liečivých prameňov, na tichej, no strategicky výhodnej Válovej ulici sa nachádza garzónka, ktorá čaká na svojho nového obyvateľa. Je to miesto, ktoré nie je len bytom, ale aj príbehom. Garzónka je ako útulný domček pre niekoho, kto chce mať všetko na dosah. Od ranej kávy na balkóne, kde si slnko podáva ruku s panorámou mesta, až po rýchlu prechádzku k váhu, kde môžete hodiť starosti za hlavu a nájsť pokoj pri rieke. Piešťany, perla medzi mestami, má svoju vlastnú mágiu. Kto by nepoznal ikonický symbol mesta, sochu muža lámajúceho barlu? Tak ako ona pripomína uzdravenie tela, aj táto garzónka môže byť pre niekoho miestom, kde sa uzdravuje duša po náročnom dni. Válová ulica je pokojná a diskrétna, no pritom blízko všetkého, čo potrebujete. Obchody, reštaurácie, kaviarne a dokonca aj kultúrne podujatia sú vzdialené len pár krokov. Do centra mesta sa dostanete pešo za pár minút. A keď už budete mať dosť ruchu, stačí zájsť na kolonádny most, najstarší krytý most na Slovensku, a nechať sa uniesť atmosférou parku plného zelene. Pre športovcov je tu množstvo možností od cyklotrás, kde vás zavedú do okolitých dediniek, až po kúpele, kde si môžete zaplávať alebo si len oddychnúť vo wellness. Táto garzónka je ideálna pre niekoho, kto hľadá rovnováhu medzi aktívnym životom a pokojným domovom. Je malá, no praktická, útulná, no zároveň poskytuje dostatok priestoru na sebarealizáciu. Stačí ju vidieť a pochopíte, že toto miesto má svoj charakter a dušu. Tak čo poviete? Prídete sa pozrieť? Možno vás privítá nielen garzónka, ale aj nový začiatok v tomto krásnom meste. Čo na to hovoríte? Ak máte nejaké požiadavky, tak ich rada zodpoviem. Tešíme sa na vás.